Duálny systém vzdelávania je viac ako len nudné sedenie za knihami. Je to cyklické opakovanie teoretickej výučby v škole a praktického vyučovania vo vybranej firme. Ak chceš počas štúdia na strednej škole získať prax, zarábať, zažiť na vlastnej koži, aké je to pracovať v profesionálnom prostredí vo firme so silným postavením na trhu, využívať moderné stroje a zariadenia, pridaj sa k nám. Získaš široké odborné vedomosti a skúsenosti pod kvalitným vedením majstrov odbornej výchovy a staneš sa kvalifikovaným mechanikom nastavovačom alebo mechanikom mechatronikom. Kedysi som to začínal ako študent v duálnom systéme vzdelávania. Počas 4 rokov som vo fungovaní duálneho systému vzdelávania nadobudol veľa nových skúseností. Keď vás ako študentov zaujíma tento odbor, ktorý je zameraný prevažne na elektrotechniku, a máte záujem nadobudnúť veľa nových skúseností, rozhodne odporúčam prax u nás v Milbaveri. Po rokoch praxe sa mi podarilo vypracovať až na vedúcu pozíciu, ktorej mám na starosti káblovú produkciu, predmontáž, elektromontáž a externé zákazky. Každá takáto pozícia je vždy dočasná, keď je človek usilovný a má záujem sa posunúť ďalej, postupne sa vie vypracovať až na svoju vysnívanú pozíciu. Je to na vás. Ak sa chceš dozvedieť viac, prídi nás navštíviť na adrese Novozámocká 233 Nitra Krškany.